Huty pri Banskej Bystrici havarovali mladíci, ktorí sa vracali z chaty. Ich auto po krkolomnom páde z cesty skončilo v potoku. 20-ročný vodič podľa polície pred jazdou pil. Viac povie Katka Kováčiková. Mladíci sa skoro ráno vracali z chaty, ich cesta však nedopadla tak, ako si predstavovali. Na úzkej ceste zrejme auto dostalo šmík, potom čo zišlo pomedzi stromy, sa dokonca prevrátilo, posádka skončila v potoku. 20-ročný vodič a jeho kamarát sa zo zdemolovaného vraku dokázali sami dostať von. Chceli si zavolať pomoc, no na mobiloch nemali signál. Obaja tak museli prejsť niekoľko kilometrov do Ponickej Huty pešo a odtiaľ si privolali pomoc. Mladíkov potom na mieste prezreli záchranári. Policajti však zistili, že vodič pred jazdou pil, mal viac ako 0,5 promile alkoholu. Vytiahnuť auto z potoka bolo komplikované. Vodiči, ktorí ráno cestovali do práce, tak museli čakať v dlhých kolónach. Úzka cesta bola neprejazdná, až kým pracovníci odťahovky auto nevytiahli na cestu. Predbežné škody vyčíslili na 2500 eur. Humenskí kriminalisti